nich je Juraj Brestovský. Toto je mladý muž, ktorý príde ku mne na pódium. Juraj Brestovský. Si ešte chvíľočku počka, aby sme mu dali samozrejme aj zvuk. Je to špecialista robotik, nie robotník, robotik, to je iné, a je špecialista na štvornohých robotov. Vy ste asi zaregistrovali, opäť budem, nemá sa to rukou v priestore, ale by sme sa vedeli orientovať. Tu je ich výtvor, ktorý budete vidieť na obrazovke o malú chvíľu. My ho nebudeme premiesňovať, my ho budeme snímať, vy ho budete vidieť na veľkoplošnej obrazovke. Pochopiteľne potom si ho môžete obzrieť aj naživo. Ale budeme samozrejme o ňom hovoriť, takže pomocník je tu, pomocník, ktorý teraz chodiť nebude, ale samozrejme rozpohybovaný je. Pomocník, ktorý z môjho pohľadu má naozaj veľmi zaujímavý futuristický tvar, ale je to pravdepodobne nadčasová vec, takže takto sa budú pohybovať a takto budú vyzerať tí spoločníci, vďaka ktorým roboti budú vznikať. Teda dúfam, že tá robotizácia smeruje k tomu, aby nebrala pracovné miesta, ale aby vytvárala ako keby spoločnosť. Juraj Brestovský, veľmi pekne vítam. Dobrý deň. Takže máme ho tam? Áno, tam sa nachádza. Dobre, a keď mu dám povel také, že k nohe? Zatiaľ nevie. Nekoná sa. Ešte nie. Dostávame sa tam, je to náš prvý prototyp. Postupne nám odlaďujeme rôzne chyby. Ten vývoj je naozaj zložitý, ale postupne sa tam dopracovávame. Vy budete mať svoju prezentáciu, takže nebudem sa teraz pýtať, lebo pravdepodobne by som sa pýtal aj na veci, ktoré odznejú. Áno. Ale ja si vás pozorne vypočujem a budem sa pýtať na veci, ktoré by sa opýtali aj naši návštevníci a ktoré neodznejú. Takže aj vy si pripravte otázky. Teraz ten systém slajdu necháme odpočívať, ale pokiaľ by ste otázku mali, tak stačí sa prihlásiť, aby naozaj aj tá dnešná noc výskumníkov slúžila vám, aby ste sa dozvedeli to, čo sa dozvedieť chcete. Nech sa páči, Juraj Brestovský. Dobrý deň, prajem. Volám sa Juraj Brestovský, pracujem pre firmu Panzer Robotics, kde vyvíjame robotické obsy Artaban. Ja sa špecializujem na riadenie tohto robota. Sídlime na Fakulte elektrotechniky a informatiky v priestoroch Národného centra robotiky. Dnes som si pre vás pripravil prezentáciu na tému roboty okolo nás. Takže, čo je to robot? Predstavme si normálneho, obyčajného robota. Veľa ľuďom napadne nejaký humanoidný robot, čiže má dve ruky, dve nohy, vypadá a správa sa ako človek. Toto je celkom pochopiteľné, keďže v hollywoodských filmoch alebo v sci-fi literatúre sa často takto zobrazujú roboty. Ale reálne, keď sa nad tým zamyslíme, tak robot má nejaké kovové telo, je plný káblov, je poháňaný motormi, je napájaný elektrinou z nejakej batérie. Čiže ono, toto je veľmi pekný opis robotov z minulosti, súčasnosti, ale určite nie budúcnosti. Na tomto slajde môžete vidieť vlastne robotické ramena od firmy Kuka. S takýmito robotmi sa môžete stretnúť hlavne vo výrobe. Nájdeme tu automobilky, alebo vlastne hociaká výroba. Prekladajú materiál z jednej strany na druhú a tak ďalej. Ale moderné roboty takto už nevypadajú. Mám tu zo pár príkladov. Napravo hore môžeme vidieť robotický koncept menom Octobot. Tento robot je vlastne vyrobený zo silikonového gélu a pracuje bez hociakého napájania z batérie. Funguje na chemických procesoch. Ďalej, na ľavo hore, tu máme robotického animatronika Stantronic, vyvinutý spoločnosťou Disney a je používaný hlavne na natáčanie akčných scén, hlavne ako na filmy Spider-Man, kde opakovane dokáže robiť salta a zložité spúsky. Na pravo dole máme kombináciu robota a nohy inšpirované dravými vtákmi. Veľká výhoda takéhoto robota je, že nemusí sa znášať stále vo vzduchu, tým pádom sa šetrí batéria
a dokáže zosadnúť napríklad na konár stromu a tam pozorovať svoje okolie. Tým pádom na jedno nabitie sa jeho životnosť o dosť predĺží. A posledný obrázok, máme tu príklad na využitie robota aj v poľnohospodárstve. Tento robot sa konkrétne používa na odstraňovanie burín na poliach. Využíva vlastne technológiu laseru, GPS a umelej inteligencie na to, aby vedel identifikovať a odstrániť burinu. A takýto robot veľmi napomáha hlavne farmárom, kde im šetrí financie, pretože odstraňuje potrebu využívať rôzne pesticídy. Tu mám krátku definíciu robota. Keďže ukázali sme si teraz aj rôznych robotov, tak povedzme si vlastne aj, čo by mal ten robot byť. Robot je stroj schopný reagovať na svoje prostredie tak, aby automaticky vykonal zložité alebo opakujúce sa úlohy s malým alebo žiadnym zásahom od človeka. Môže vám teraz napadnúť, že s robotmi sa prakticky stretávate každý deň, lebo je to pravda. Napríklad v domácnostiach. Už existujú robotické vysávače, existujú robotické kosačky, autonómne čističe bazénov. Tu mám aj pár vlastne okruhov, kde sa roboti primárne využívajú, ako sa spomenul v domácnosti. Takisto vesmír. Používame roboty na preskúmavanie iných planét, napríklad Mars Rover Curiosity. Ďalej medicína. Chirurgické roboty, ktoré pomáhajú lekárom pri operáciách, čo má za účinok minimálny zásah do ľudského tela. Priemysel, robotické ramená, rôzne autonómne roboty, ktoré prinášajú od našeho tovara a tak ďalej. Vzdelávanie, napríklad Lego Mindstorms, z ktorého si viete vystaviť, teda postavať a naprogramovať vlastného robota. Takisto, poľnohospodárstvo som spomenul. Armáda. V armáde sa používajú roboty napríklad na zneškodňovanie bomb. Povedali sme si teraz nejakých rôznych robotov, tak sa vlastne aj naskytuje otázka, že či sú roboty naozaj také dobré. Áno, v skutočnosti roboty sú veľmi dobré vo vykonávaní jednej činnosti, ktorú majú naprogramovanú. Ale za to človek má kreatívne myslenie. Dokáže vymyslieť rôzne spôsoby, rôzne prístupy k problémom, pričom robot to nedokáže. Robot vykonáva naprogramovanú činnosť. Ale za to zase roboty majú výhodu takú, že majú o dosť väčšiu silu, dokážu snímať rôzne veličiny, ktoré sa potom dajú analyzovať. Ale zase človek je kreatívny tvor, čiže vždycky bude mať v tomto návrhu od robota. Čiže vyskytuje sa tu aj otázka. Priprava nás roboty o prácu? Môj názor na to je taký, že áno aj nie. Robotmi vieme nahradiť vlastne len jednu časť procesu výroby. Vieme zefektívniť napríklad, ako by som to povedal, vieme zefektívniť výrobu. Pričom stále bude potrebný človek na to, aby napríklad priniesol tovar, aby skontroloval ten tovar. Stále budeme potrebovať ľudí na to, aby naprogramovali robotov, aby vytvárali nové koncepty robotov. Čiže ono, roboty budú naši spoločníci, nie naša náhrada. Roboty prichádzajú na to, aby nám zlepšili a zjednodušili život, aby sa stal bezpečnejším a pohodlnejším. Presne takéhoto robota vyvíjame aj tuto na Slovensku. Je to robot Artaban, ktorého môžete vidieť tam u nás na stánku, aj tuto pekne na kamere. Tohto robota vyvíjame už 2 roky, ale tento prvý prototyp máme postavený prakticky mesiac, čiže stále na ňom odlaďujeme rôzne chyby, stále sa s ním učíme pracovať. Vývoj takéhoto robota je naozaj náročný. Náš robot obsahuje 14 motorov, je napájaný z internej batérie, má v sebe zabudovaný počítač a do budúcnosti s ním plánujeme rôzne veci, ale k tomu sa ešte dostaneme. Aké využitie má takýto robot? Príklad, sme v nejakej fabrike a pracujeme s chemickými látkami. Nastane nejaký únik. Je to nebezpečné prostredie pre človeka a my si vážime ľudský život. Tak tam pošleme nášho robota,
ktorý má na sebe rôzne senzory, dokáže identifikovať ten problém a vieme tam potom následne poslať technika, ktorý už vie, kde a čo má spraviť, lebo nemusí v tom prostredí sa pohybovať a zisťovať, že kde sa čo stalo. Ďalej, takéto roboty sa dokážu využiť aj na vytváranie digitálnych dvojčiek stavieb, kde robot dokáže autonómne prechádzať po stavbe, snímať ju a vytvárať s nej 3D model, ktorý sa bude následne nahrávať niekam na cloud. A dajme tomu, hlavný architekt sa môže nachádzať aj na úplne inom kontinente a v reálnom čase dokáže vidieť, ako tá stavba pokračuje. Výhoda štvornových robotov je v tom, že dokážu zvládnuť aj veľmi zlé terény. Vieme ich využiť, dajme tomu, pri nejakých katastrofách, kde je zás nebezpečné posielať človeka. Vieme na neho dať termokameru a vieme prechádzať týmto priestorom a zisťovať, či sa tam niekde nachádza ľudský život a následne tam poslať záchranárov. Nemusíme zás používať ľudí na to, aby prehľadávali nebezpečné priestory. Ako som spomenul, náš robot je vlastne prvý prototyp a plánujeme vlastne v priebehu budúceho roka mať verziu 2 a začať aj maloseriovú výrobu týchto robotov a taktiež začať skúšať v reálnych situáciách. Tak ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Ďakujem, ďakujem. Máte otázky nejaké? Ja mám. Súhlasíte s otázkou, ako dlho konštruovali tohoto robota? Výborne. Čiže robota vyvíjame cca 2 roky. Konštruovali sme ho od mája a podarilo sa nám ho zostrojiť vlastne asi tak mesiac dozadu. Čiže je to zatiaľ veľmi mladý robot. Čo sa prvé konštruuje? Vnútornosti? Áno. Alebo dizajn? My sme išli tou cestou primárne dizajnu, lebo chceme, aby náš robot bol naozaj spoločník, aby sa ho ľudia nebáli. Áno. Tým pádom u nás bol podstatný aj ten dizajn a potom sme ďalej navrhovali vlastne, ako bude vypadať vnútro a tak ďalej. A on v budúcnosti, dobre, teraz sa vie pohybovať, naučíte ho chodiť pravdepodobne. Koľko toto trvá, dať mu ten pohyb? Lebo 4 nohy, to nie je jednoduchá vec, zosúľadiť to. Je to naozaj náročné, stále sa s ním učíme robiť, ale predpokladáme tak, že koncom roka už by sa mal vedieť pohybovať sám v prostredí. A bude sa pohybovať v prostredí, v ktorom on vie, že sa môže pohybovať, alebo v akomkoľvek? Dúfame, že v akomkoľvek. A bude reagovať, lebo, dobre, vychádzajme z toho, že ak to má byť spoločník, tak za o niekoľko, možno ani to neviem rokov. Odhadnúť, o koľko rokov by to možno mohlo byť, lebo rokov. Dúfam, že nie zajtra. Lebo ja som stále na tie živé psy. Ale príde čas, samozrejme, ano. Ľudia, ktorí budú nevládni, ktorí budú potrebovať naozaj spoločnosť, toto budú využívať. Tak v akom horizonte to vidíte, že by to mohlo byť akoby samozrejmosťou? Podľa mňa v priebehu 5 až 10 rokov už bude taká doba, že na každom kroku budeme stretávať robota. Či to na ulici, či to v lekárniach, či to na recepciách. Napríklad v Japonsku už využívajú vyslovene robotov ako recepčných. Čiže ono, tieto technológie tu sú už naozaj, len sa musia viacej rozšíriť medzi ľudí. Aký ešte význam budú mať roboti? Kde sa budú nasadzovať? Okrem priemyslu, kde už je to bežné? Áno, roboti naozaj vznikli hlavne pre priemysel, ale teraz sa tá doba mení. Roboti budú naozaj v každom aspekte nášho života. Ono, veľa ľudí si neuvedomuje, ale tí roboti tu už naozaj sú. Už veľa ľudí má robotický vysavač doma, robotickú kosačku. Áno. Robotické hračky. Ono reálne už sa pohybujeme medzi robotmi a roboti sa pohybujú medzi nami. Toto sú tí mladí ľudia, ktorí to budú využívať. Máme otázku. Počkaj, dáme ti mikrofón, aby sme ťa aj počuli. Jupi, halo, halo. Ja mám otázku, že či máte v pláne tohto robota v budúcnosti aj zlepšovať a napríklad do
aby bol dostupný aj pre verejnosť. Jednoznačne. Opýtame sa, ja to len doplním, lebo decká, teda tí mladší, sa budú pýtať, či sa zlepšuje v zmysle elektroniky. My starší sa opýtame, či budú aj chlpatí. S chlpatý robotov sme zatiaľ nepočítali, ale možno, keď sa to dalo pohľadkať. Možno, keď bude zima, tak mu dáme aj nejaký kabát. Áno, pravda, že ono, tento náš robot, to je vyslovene prvý prototyp. Veľa vecí na ňom skúšame, veľa vecí na ňom odlaďujeme. Toto ani zďaleka není finálna verzia. Bude fakt plný rôznych snímačov. Má byť schopný autonómne, čiže samostatne sa pohybovať v priestore. Čiže jednoznačne stále a stále budeme tohto robota zlepšovať. Juraj, a vy viete, aká bude finálna verzia? Alebo smerujete k nej? Alebo sa to len tak vyvinie? Máme nápady, máme predstavu, ako by sme chceli mať tú finálnu verziu, ale to sa môže, pravda, že zmeniť. Uh-huh. Uvidíme, aké budú požiadavky aj zákazníkov a požiadavky ľudí na takýchto robotov, ako vlastne ľudia budú reagovať na takéto roboty. Kamarátovi dáme mikrofón. Potom tebe, dobre, potom ideš ty. Dobrý, vy ste hovorili niečo o tom, že títo roboti by sa mohli používať aj v, napríklad keď je hurikán, alebo keď sa niečo také stane. Áno, prírodné katastrofy. Áno, ako oni komunikujú, keď napríklad není signál, není cell signál, ako oni komunikujú potom? To je dobrá otázka. To je dobrá otázka. Zvyčajne, keď sa bavíme o takýchto autonómnych robotoch, buď majú, keď majú teda tú technológiu, tak je nejaká vlastná stanica komunikačná, čiže v prípade nejakej prírodnej katastrofy, pravda, že sa nemôže spoliehať takýto robot na obyčajnú sieť, ale rátame s tým, že ten robot sa nebude pohybovať alebo nebude riadený na niekoľko kilometrov, ale budú to stovky metrov, čiže na to stačí nejaký vysielač, ktorý, dajme tomu, príde auto, postaví vysielač a môžeme behať s robotom a snímať okolie a prijímať to vlastne na tej základnej stanici všetky získané informácie. Poď. Ja sa chcem spýtať, že koľko by ten robot stál? No, predpokladaná cena je 200 tisíc. Je to veľa, áno, ale napríklad Spot je o dosť drahší. Tým, že vlastne takéhoto robota vyvíjame na Slovensku a napríklad Spot od Boston Dynamics je vyslovene americká firma, vždycky to bude drahší a my budeme vždycky lacnejší, keďže sme vlastne západná Európa. Ale veľa firiem si nekupujú takýchto robotov, lebo to je pre nich zbytočné. Používajú vlastne systém požičiavania, uh-huh, a tam rátame, že by sa platilo okolo 50 tisíc za rok. Ja si aj tak myslím, že bavíme sa o cene, ktorá komunikuje vývojové obdobie. Áno, áno. Ak prídeme do ceny nejakého už ukončeného vývoja, ktorý pravdepodobne nebude nikdy ukončený, ale ten základ bude daný a nabehneme na nejakú výrobu vo väčších množstvách, pravdepodobne už sa budeme baviť. Jednoznačne pôjde cena dole. Uh-huh, o nižších cenách. Má niekto ešte otázku z vás? Nech sa páči. Prinesieme ti mikrofón. Alebo teda skús zakričať a ja budem tlmočiť. Máme? Dobre. Ja sa zatiaľ opýtam, že či to bude aj v bielej farbe. Áno, aj v červenej, aj v akej si zákazník požiada. Tak, nech sa páči, mladí ľudia budú mať určite technickejšie otázky ako ja, nech sa páči. Zdravím. Ahoj. Dobrý deň. Budem vedieť tancovať ten robot? Máš chuť? No, už teraz? Áno, či budem vedieť tancovať? Áno, akože prečo nie? Má byť využívaný ľuďmi a akože aj toto je čas taká, že človek si vie viacej užiť toho robota, keď vie rôzne kúsky, takže prečo nie? Ďakujem za odpoveď. Ja si myslím, že tí programátori sú tak silní, že čokoľvek budete od neho chcieť, časom to ten robot asi bude vedieť. Jednoznačne. Máme, hej, sa báť z tejto doby? Nie. Naozaj? Nie. Garantujete mi to? Robotov nie. Umelé inteligencie možno, ale tak to je už téma na inú prednášku. Áno, to už je samozrejme iná téma, lebo mali sme tu humanoidného robota. A neviem, či ste tu boli pred zhruba 5-6 rokmi. Nebol. A putoval na pódiu, bolo veľmi ťažké skonštruovať, aby chodil po schodoch. Naozaj to bola veľmi komplikovaná téma, aj nám to prezentovali, že nie je to len tak. Chodil po schodoch, mal dve nohy, ale naháňal mi strach, priznám sa, ale tak akože strach z nepoznaného. Áno. A miešal sa vo mne úžas a taký ten pocit
pocit, to viete, ako babička hovorila, že joj, no čo bude, uvidíme, čo bude. No, ale dobre bude. Dobre, nech sa páči. Ja sa chcem len opýtať, nech sa páči. Že či ten robot sa bude dať aj na jeden typ a dať sa tam kamera, laser na jeden kus. To je veľmi dobrá otázka, lebo zabudol som to spomenúť v prezentácii. Náš robot má byť naozaj univerzálny. Tým, že to je štvornohý robot, je schopný prechádzať naozaj zložité prostredia a plánujeme ho využívať vlastne s rôznym hardverom. Na vrchu, aktuálne tam není, ale na vrchu toho robota má byť konzola, na ktorú si budeme môcť uchytiť vlastný hardver, tým pádom bude mať naozaj širokospektrálne využitie. Uh-huh. Oni, ja si myslím, že už niekde, Japonsko je veľmi technologický krajina, rozvinutá je ďaleko vpredu, že tam to už využívajú a naozaj to využívajú z mojich dostupných informácií starší nevládni ľudia, ktorým tí roboti pomáhajú a zároveň im robia spoločnosť. Áno, takýto robot má využitie aj v tých sociálnych situáciách, kde napríklad pri starších ľuďoch, čo ste vy spomenuli, vyslovene myslím, že to robotický tuleň, ktorý sa dáva starším ľuďom s demenciou a vlastne núti ich, aby sa s ním bavili, aby im ten mozog nedegradoval. Čiže pomáhajú na takýmto spôsobom. Takže nielen tancovať, ale aj spievať, rozprávať vtipy alebo komunikovať aj na vážnu tému. Dúfame, že áno. Bude to mať ten robot v sebe v zmysle umelej inteligencie alebo bude musieť byť na rôzne témy naprogramované? Určite, určite do neho chceme zakupovať umelú inteligenciu. Aha, takže toto je to, čo vás čaká. Áno. A vlastne je to aj odpoveď na nepoloženú otázku, na čom teraz pracujete. Pracujeme stále vlastne na vývoji robota a odlaďovaní chýb a postupne sa tam otvára obrovské množstvo tém, do ktorých sa vlastne môžeme zakusnúť a robotický psík má meno? Artaban. Artaban sa volá? Áno. Má také futuristické. Je to práve že meno z filmu Fantomas, kde bol tiež robotický pes. Á, tak takéto, vidíte. Predsa mám nejaké nedostatky. Nech sa páči, ešte otázka. Len sledujem, že či máme mikrofon. Tak jedna otázka, ale krič prosím ťa, ak náhodou, ja zopakujem. Otázka bola, že či umelá inteligencia sa bude nachádzať priamo na robotovi, alebo že či to bude inak na diaľku riadené. Určite chceme, aby sa nachádzala priamo na robotovi. A je veľmi pravdepodobné, že toto môže byť tvoj budúci kolega. My budeme veľmi radi. Držíme palce, pokiaľ by ste chceli viac informácií. Nech sa páči, takto týmto smerom je psík postavený. Artaman vás bude vítať zatiaľ iba jemnúčkým pohybom, ale na budúci rok vás aj pozdraví, Adam. Určite. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne pán za pozornosť. Juraj Brestovský. Nech sa vám darí. Ďakujem. A ideme na ďalšiu tému.